Čo vám dokáže kúpiť 2,6 milióna eur v Bratislave? Napríklad túto vilu za mnou. Poďte si so mnou pozrieť. Vlašská ulica, lokalita Horný Slanec, jedna z najprestížnejších lokalít v Bratislave. Dom s plochou vyše 370 m2, postavený v roku 2016 na pozemku o výmere 946 m2. Dovnútra sa pôjdeme pozrieť už za chvíľku, nebuďte nedočkaví, ale predtým sa pozrieme na parking. Pred domom je možné zaparkovať až 6 aut a v garáži je miesto na ďalšie dve plus miesto na menšiu dielňu. Nachádzame sa vo vstupnej hale. Mimochodom, táto dlažba je použitá v celom dome a je jej tu 400 m2. Okrem vchodu do garáže so šatníkom sa v spodnej časti nachádza aj technická miestnosť, ktorá je srdcom celého domu. O prípravu teplej vody a kúrenia sa stará plynový kotol Wolf so zásobníkom vody a dopomáhajú mu dva solárne panely na streche domu. Ďalej tu máme šatník, ktorý je možné prerobiť na saunu, kúpeľňu a hosťovskú izbu. A tu za nami sa už nachádza veľká herňa. V herni máme pingpongový stôl, kaučetko, ale žiadne grilovanie a biliard, ktorý je možné za chvíľku prerobiť na snooker. Do vrchnej časti vchádzame skleneným schodiskom a otvára sa nám 80-metrová obývačka spolu s kuchyňou s 3-metrovými stropmi. V obývačke máme veľkoformátové okná s výhľadom na mesto a rodinný krb, ktorý dotvorí nielen atmosféru, ale aj vykúri celé podlažie. Kuchynská linka do tvaru U s výhľadmi na Malé Karpaty je vybavená všetkými stavanými spotrebičmi a pracovnou doskou z umelého kameňa. V celom dome sú hliníkové okná, elektrické vonkajšie žalúzie, pre zaujímavosť spomeniem ešte rekuperáciu, centrálny vysávač a inteligentnú domácnosť, čiže všetko viete ovládať s mobilom. V celom interiéri sú bezfalcové talianske dvere značky Garofoli s výškou až po strop. Po mojej pravej strane sa nachádza jedna spálňa, druhá spálňa a vzadu je master bedroom, ktorú si ukážeme nakoniec. Po ľavej strane WC a kúpeľňa, všetka sanitá vylerejú Bosch. A na ľavej strane ešte samostatná práčovňa. A tu už sme v hlavnej spálni s 11-metrovým šatníkom, ktorý poteší najmä ženské pohlavie. A je tu ešte kúpeľňa ensuite so sprchou a vaňou. Terasa je prepojená s obývačkou, ale východ na ňu je aj zo spálne. Poslúži na rodinný relax alebo letné grilovačky s priateľmi. Záhrada je automaticky zavlažovaná zo 60-metrovej studne a automaticky kosená robotickou kosačkou. Aktuálne je rozdelená na trávnatú časť a na časť, kde sa pestuje, ale nie je problém ju spojiť do jednej a mať jeden veľký trávnik. A to najlepšie nakoniec, a to plavecký 14-metrový bazén. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, tak zavolajte a dohodnite si obhliadku.